mi hijo hasta hoy. A mí sí me fue hecho extra, el de reto. Pod palto. Troppo higienico. Ja neviem, čo s čím mám. Jaký papier? Papier? Bez papieru. To si nájdeš jedno. Unho. Hore ma, počkaj, hodím ti nejaký tento. Keď ide hore, neviem. Moje sa nelakný. To ten god tej rozprávky, to bol aniel taký zamaskovaný ako tento, keď ide dole. God. Jan Davariška, neboj sa. Počkaj, tu je. Zdáš, že je Rusia, je to... Veď tie fotole som ti kázal donútra, za to si si nedal. Co? Tie fotole sú to veľko vyhodené. Ale sa som mi ich dal. Jako keď som ho tam hodený. Tak čo vidíte máte? Tu je to nie. Uva, dobre, veď rachuj. Čo? Toto poskúpané je do pána. Zele? Ohromne dobre. Ako nie, čo to je, je to obostávané. Je to pod tebou. Tuže ja... Čo? Čo ty rám, čo? Zajkúri. Počkaj.